Ahojte, poďte si so mnou dať rastlinný haul, pretože dnes som mala úplne rastlinný deň a chcem s vami o to podeliť a ukázať vám všetko, čo mi prišlo. Pretože do obeda som bola na svape rastlín, po obede som si bola po rastlinky a teraz večer mi ešte prišla jedna rastlinka, na ktorú som sa najviac tešila. Preto to nahrávam celé aj natáčam celé takto po tme, no chcela som sa s vami o to podeliť. Som chorá, čiže preto mám aj hlas taký, ako mám. Poďme si to teda ukázať, ukážem vám najskôr všetko a potom si to prejdeme postupne. Takže toto je všetko, čo mi prišlo. Plus ešte dve iné rastlinky, ktoré mám tu bokom. Poďme si najskôr ukázať tie rastlinky z haulu. Tu mám také modré svetlá, tu mám z okuliarov, z modrého filtra, nevadí. Takže toto mám rastlinku zo svapu. Toto mám rastlinku zo svapu. Plus ešte by tu mala byť niekde. A ešte toto mám rastlinku zo svapu, trošku sa mi rozpadla v bedničke. Takže v svap bol v starej tržnici v Bratislave. Nabrala som si odtiaľ tieto dva svokriné jazyky, alebo teda teoreticky 3. Neviem úplne, že o aký druh ide, pretože vyzerajú, že sú to možno aj rovnaké, no tento má už také trošku nažltejšie, také žlté listy, čiže možno, že asi odhníva. Neviem úplne, že sa mi ich podarí zachrániť. A tento sa mi teraz vysypal, je trošku v lepšom stave, ale tiež má už tie listy také niektoré, neviem, hore také suché, no neviem, uvidíme. A potom som si doniesla takúto Diefenbachiu, ktorá bola zvednutá už tam, čiže, ale zdá sa mi, že sa trošku dvíha, no má aj polámané tie stonky, takže uvidíme, že či sa ju podarí dať dokopy. Myslím si, že hej, lebo už má aj nejaké korienky. Ale no uvidíme. Bola som prvýkrát na takomto svape rastlín a teda neviem, či by som išla znovu. Je to pekná akcia, ale tie rastliny, tým, že to tam nikto nekontroloval, v akom stave ich nosili, že bolo to fakt také celé také free, tak boli niektoré vo fakt zlom stave. Tá myšlienka je pekná, že tí ľudia tomu chcú dať druhú šancu, ale akože mohli by tam nosiť také krajšie rastlinky, ktoré sú reálne, že niekto ten druhý z toho bude mať fakt, že peknú a veľkú radosť. No ale tým vôbec nechcem ten svap nejako zhodiť, je to veľa námahy niečo také zorganizovať, je to veľmi pekná akcia, ale možno v lete by to bolo lepšie, keď budú tie rastlinky aj v lepšej kondícii. Čiže to, čo som povedala, tak možno úplne tak neplatí a určite sa tam pôjdeme ešte raz pozrieť. Takže toto je prvá tá Diefenbachia. Prvé tie rastlinky, ten jej list je fakt taký svetlo-zelený. Neviem, čo je to za druh, musím pozrieť, zistím. A poďme si teda ukázať ďalej tie rastliny. Takže poďme si teraz ukázať tie rastliny, ktoré som si reálne kúpila. A prvá rastlina je táto Alocasia Dragonscale, je krásna, tie listy sú fakt, že obrovské. Je strašne hustá. Je to rastlina pre moju mamu, ja mám takúto istú rastlinu doma, ale má iba jednu stonku, je to také, je pekná, ale proti tejto je to úplne chuďatko. Takže tak. Druhá rastlinka, ktorú som si doniesla, ktorá je zase pre babku na Vianoce. Keďže moja babka nemá takto, tak môžem to povedať. A je to kroton. Nechcem to odbalovať, aby sa mi to lepšie potom nieslo, ale je úplne krásny a aj dosť veľký. Ale je to teda ešte kvázi baby rastlinka, ale takže pekná. Ďalšia, musela som si to stopnúť, aby som vedela, ako sa volá táto ďalšia rastlina, lebo som zabudla. Je to teda Adelonema palladinervium, alebo tak nejak. Je strašne hustá, je úplne krásna, bola v zhlavnených rastlinkách, tam, kde som ju brala. Ale nemám, teda podľa mňa nie je ani nejak poškodená. Takže tak, toto je druhá rastlinka. Tretia rastlinka, ktorú som už dlho chcela, ale vlastne tú rastlinu som ja nechcela, hej, tak to je Alocasia Melo. Je krásna, je úplne hustá, ešte som brala takú istú kamoške, ale tá nebola taká hustá. A je úplne nádherná, akože fakt, tie listy úplne sú hrubé, veľké, tu mám už aj nový. Úplne akože som unesená z tých rastlín, takže krásne. Teraz ja moc nemám rada kalatei, lebo neviem, sú to také proste náladové rastliny, ale jedna sa mi v poslednej dobe strašne zapáčila a hovorila som si, že kúpim ju proste, keby bola za dobrú cenu a tak. No a dneska som ju tam uvidela a ja iba, že to musím mať proste.
úplne brutálne veľká. Je to teda Calathea stromante Trio Star, zozadu je ružová, zpredu je bielo-zelené listy má spredu, je proste brutálna, je úplne veľká a krásna, akože dúfam, že mi neskape, budem sa úplne najviac snažiť, aby sa to nestalo. Je proste krásna, strašne pekná, fakt. No a posledná bomba dňa, alebo teda už večera, na ktorú som čakala, kvôli ktorej vlastne natáčam toto video až takto neskoro je táto Monstera Thai, je strašne krásna, je to teda baby rastlinka. Hrozne krásne listy má, tento menší je a vyzerá, že je aj najnovší, tento listok je takýto najviac vyfarbený, tie ostatné staršie sú také pomenej. Mám teda doma už klasickú Monsteru Deliciosu, potom mám Adansony, potom mám Minimu a potom mám variegovanú Albo a tuto nemám a chcela som ju hlavne preto, že tá hajka je super v tom, že nestráca panašovanosť ako Albo, takže konečne sa mi splnil sen a som z toho strašne rada. To je všetko, takže dajte mi kľudne vedieť, ktorá rastlina sa páčila vám najviac alebo ktorú máte vy najnovšiu, prípadne ktorú by ste chceli vy. A čaute.